Takže ahoj, ja vás zdravím pri novom videu. Prvé video zo sezóny 2025, uvidíme či aj nie posledné. Tak som aj váhal, či vôbec niečo natočiť, ale nakoniec som si dnes ráno povedal, že to dám. Tak som našiel GoPro, ani som nevedel kde, dnes som ešte hľadal. Dnes ráno som musel dať nabiť, inak akože baterka vyzerá byť už dosť biedne na tom, lebo nejako to už nevydrží. Mal som tam ešte nejaký vlog natočený s 315, keď som vozil senáže. To som ešte bol dať do počítača, tak som z roboty odbehol kvôli tomu. A... no uvidíme. Je mi to také trošku zvláštne, nepríjemné, divné. Nie, že nepríjemné, to zase by som nepovedal. To som trošku prehnal, hej, ale je to také zvláštne, no. Dlho som nerobil tie videá, nie som zvyknutý už pri tom kecať, pri tom natáčaní. Takže uvidíme, ako to pôjde teraz, ako mi to pôjde, či sa to vôbec bude dať počúvať. Priznám sa, že toto už nie je prvý pokus, čo sa snažím to video natočiť. Takže neviem koľký pokus, druhý tiež nie. A tak som to zapol ešte pri prejazde sem a potom som si povedal, že už to rovno skúsim znova a zapnem to pri kombajnoch, keď budem a uvidím. No a dneska je 22. júla, mlátime pšenice. V podstate sme ich vo veľkom začali tak v nedeľu, nedeľa, pondelok, utorok, teda dneska tretí deň. Moc sa nedarí, čo si budeme klamať, pretože no, to mraky krásne všade a každú chvíľku nám len preprchá. Kombajny, my už máme také, no dajme tomu, že staré šroty, už máme niečo za sebou, nie šroty, ale tak je tu Lexion, je tu New Holland, malý TCčko, čo je družstevný, toto je službársky, čo má chlapík z dediny, týmto ho pozdravujem, až to pozera náhodou. A MDVčka, 527 modrý. Tento bohužiaľ nie, som sa tešil, že budem mať všetky 3 na videu. Budem veľmi dúfať, že sa mu to podarí spraviť a že sem príde. Tak budem mať potom aj video s 3 kombajnmi. No a uvidíme. Teda, takže zatiaľ len takto dvaja. Sem tam sme traja, sem tam sme dvaja, ako už sa mi zdá, že väčšinu času sme ozaj dvaja. Zatiaľ ten New Holland ide. New Holland ide, no a tí ostatní, to je také... stále niečo, ináč New Holland je... Si ja pamätám, prvá žatva to bolo... fúha, 11 alebo 12... Nie, 11 to nebude ešte. 11 to ešte určite nebude rok. 12 neviem, 13 asi už určite. 13 určite. 14 som robil video, to určite. 2 roky predtým možno som robil videa 2012 prvá žatva, máme 25, takže 13 rokov, 14 žatva. Takže ide to už dosť dlho. Tak traktorček mám 7, starú, ktorá tu je od roku 2009 možno. Som bol ešte fakt chlapec, keď to tu behalo. Teda už som starý chlap, škaredý. Čelo máme zaistené, fajn jak flígel. A rozmýšľal som, že kde je štítok od toho flígla vlastne, akú to tu má váhu. Jasné. Dobre. Máme štítok a to je toto. 18. No. Asi tak by to malo byť. 2 tony oje,
9 tón jedna náprava, 9 tón druhá náprava, tak to je fajn. Myslel som, že to bude menej, že to bude 8 alebo 7, ale ja som to už pozeral raz, určite som to pozeral, to si pamätám, keď som vozil hnoj. Vozil som s týmto hnoj a bolo to na vlogu, hej. Teraz s tým vozíme obilie a je to fajn, no, tak akurát. Vychádza to tak, že keď sú s 3 kombajnami, tak zoberiem všetky 3. A keď sú tu 2, tak bereme 2. Alebo keď to vyjde, tak zoberieme 3. Zase nemáme až také veľké prejazdy, že by to nejako vadilo. Takže bereme 2, 3. Nemám úplne plný, ani keď mi dá 3. Ale je to už dosť, no vozíme tak 15 tón. Teda ja vozím 15 tón. No keď som to pozeral na tej váhe, tak mal som tam fúry ozaj, keď mi nasypú všetci traja. Keď sa to pekne za jazdy vysype, že to je tak okolo 15 tón. Čo je tak akurát, ešte samotná vlečka, nejaká váha, takže to nám inde akurát. Počkať, teraz akurát tam 8, nie, 9 a 9. 9 a 9 je 18 a 2,20. Tak ako to tam bolo? Tuto tam bolo celková, no a to zmiatlo to číslo 9, 9, 18 a 2,20, takže 20 tónka asi. TDK 200 Profi, no. Tu je ešte písané niečo. Po nemecky. Tlaky v pneumatikách a zaťaženie na nápravy vlečky. Zaťaženie na nápravy vlečky je 18 tón a 2 je záves. Asi tak, no. Keď som začal natáčať, tak mal som 69%, baterky mám 59, takže sa mi tak zdá, že až budem chcieť pokračovať ešte v tých videách, tak nové GoPročko alebo nová baterka. Nové GoPročko neviem, či sa mi chce zase kupovať. A zase oblak. Dúfam, že nič nepríde, aby som bol rád, keby sa to, že dnes, zajtra by sa to spravilo, a keď máme len 2 kombajny, by sa to mohlo spraviť. Inak sú odtiaľ to pekné výhľady. Kameňolov veľký vrch a hore na druhú stranu hory. Odtiaľ to nie je až tak pekne vidno potom, keby som išiel tam ďalej. Dobre, ja to zatiaľ si stopnem a potom si ukážeme tie kombajny. Potom si ešte niečo povieme a uvidíme. Tu je to také trošku viac povalené. Ale také viac povalené to je asi všade. No, teraz bude plikať. Musím ísť chytro za ním. Nič. Ideme. Ide za mnou. Tak za ním nemusíme ísť, no. Vybehnem hore. Všetok prach do mňa, kašle sa na to.
Praší sa tu neskutočne. Povalené je to, ešte v tom povalenom to je aj zelené. To pekne vidieť. Potom to zle ide. No keby to všade bolo také ako tento kúsok tu, tak by bolo dobré, ale ozaj v tomto rohu je to katastrofa. To, že je to strašne mokré. Dobre, prach do obidvoch strán, tak ja neviem, kde sa dám. Aj ten mi sype, no. To je paráda toto, ja nemusím vôbec po tých kombajnoch behať. Dobre, no to bol taký trošku úsek bez komentára, lebo to sa tu ťažko rozpráva v toľkom luku. No, dva nasypané, síce možno neúplne 100% plné, ale je to dosť, no. Dva skoro plné. Toľko do toho máme, teda ešte tretí sa k pôvode vojde, takto ešte aj štvrtý by sa napchal.
Ale ja to asi spravím tak. Veziem po rebríku dole. Toto si asi hodím na hlavu. No. Takže si to neposunie. No. Dobre to mám. Neviem. Tam to celé zle. No, poďme. Ale ešte vyššie, lebo to tu niekde chytím. Dobre, takže to by bolo. No. No a my sme teraz akurát uzavreli túto jednu parcelu. Predo mnou ide Lexion, presúvajú sa na ďalšie pole, také menšie. Teraz máme také kusky, také 5 hektárov, 5 a 5 hektárov, kde máme osivovú pšenicu. Takže celkovo máme pšenice nejakých 120 hektárov a potom máme tú osivovú nejakých 10, až to je, neviem či to je 10 vôbec dokopy. Ale môže byť, myslím, že tie kusky majú tak nejak okolo 5 a 5 hektára. Takže 10 hektárov tej osivovky. No a toto idem vysypať, teda samozrejme každú parcelu dávame zvlášť. Aspoň vážime, inak to sypeme už všetko na jednu kopu, na jednu hromadu, ale teraz toto vysypem k tej kope, kde sypeme tú pšenicu obyčajnú, potravinárskú. A potom už ďalšiu fúru, čo pôjdem zobrať odtiaľto, tak to budeme na ďalšiu kôpku dávať, keďže to je osivová, aby sa nám to nemiešalo. Tu nám trošku zarastol ten prejazd, neskutočne, tak ja si nepamätám, že by to bolo niekedy až tak zarastené. To je sila. Tu máme na kolanice, ak prejdem srnku, zrazená, tu je vedľa hodina. No, je to vidno. Už pekne stúhla. Nafúkla. No, kolega akurát ide oproti, dobre. Mi tu flašky púkajú. Naš tento prejazd cez kolanice je extrémne nebezpečný. Dobre. Ale však kolega ide akurát, veď ešte aj nezačali mladiť, sme mali takú trošku prestávku na olovrant. Predinál som vypol, nevypol, predinál mám vypnutý, dobre. To nemám zapnuté tu zbytočne po ceste, keď idem. By sa ani nemalo zapínať, keď idem po asfaltke, po niečom tvrdom alebo vyše 20 km, alebo ako je to presne, neviem. Myslím, že tak zvyknú písať 20 km. Tu je tá cesta tiež taká rozbitá. Pomaličky asi hodím ručný plyn a pomaličky idem, mám čas, akože v tej žatve je to pohode, väčšinou to vozenie. Horšie je to v tých senáčach, silažach. To sa vozí tak trošku reskejšie, tu je to také až výletnejšie tempo, by som povedal. Akože záleží ako kedy, niekedy to je ozaj tiež a sa dá naháňať aj tam. Len tu pri týchto našich kombajnoch a pri týchto našich vzdialenostiach a pri všetkom, ako je to pomalené, ako rýchlo to ide, tak akože to úplne stačíme v pohode. Pomaličky je čas. A hovorím, zoberieme 2 a 2, ja zoberiem 2, kolega zoberie 2 a takto pekne nám to vychádza. Ja zoberiem Milolanda, zoberiem Klasa, idem vysypať. Zatedy kolega príde, zoberie 2, zase ja prídem a tak sa točíme hore dole. Dá sa to aj troch, aj keď sú 3 kombajny, tak zoberiem všetky 3, ale to som myslím, že spomínal v tom zábere predtým, už si nepamätám, lebo to točím trošku neskôr, takže tak. A už teraz ani nemám veľa, v podstate to taká troška, čo ostala ešte nakoniec. No
A keď sú 3 kombajny, tak hovorím všetky 3 pekne berieme a tak. A inak je to v pohode, kľud celkom. Trošku to bolo v nedeľu také, boli sme až, to je v podstate susedná dedina. Ale potom, keď sa vrátime pri slepačiarni, takže keď sa vrátime tam, takže by to mohol byť asi zase chotár Čareňany, ale v podstate chodíme Chalmova, Bystričany. Takže to bola trošku väčšia diaľka, ako tu máme všetko v rámci dediny. Keď ideme do tej Chalmovej, tak to máme trošku ďalej. Pri tú slepačiarni, takže tam to bolo chvíľku také, možno 2 fúry, čo sme vozili, že to bolo ozaj akurát to vychádzalo, že sme to stíhali. Tu máme asfaltku, môžeme trošku pridať tomu. Ale fakt ako mám úplne neskutočne zvláštny pocit teraz, keď robím po takom dlhom čase tie videá. Fakt mám zase tie pocity, ako som mal na začiatku, keď som nevedel už čo mám rozprávať. Ani som zase nemal nič vymyslieť, čo vlastne poviem. Tak sa asi vrátim zase k tomu traktoru, takže mám to 7060 New Hollanda. Má to okolo 200 koní, powershift prevodovka, 19 stupňov, takže si tu radím tlačítkom, ťukám. Teraz momentálne idem na 16, rýchlosť 18 km za hodinu, pomaličky po tej dedine. No aj tak je to tu celé rozbité, od tých kanalizácií, ak sa robili neskutočne všetko. No. Každú prípojku pekne cítiť. Svetla zapneme už keď som na ceste. No výnimočne som aj zhasol traktor na poli a svetla vypnuté. No. Za chvíľku vyjdeme na hlavnú cestu a potom to nemáme to ďaleko, už to máme len kúsok na podnik, takže ozaj kratučké prejazdy, aj keď z tohto, no odtiaľ toto nebolo to úplne najkratšie. Tá polná cesta, potom cez celé to pole je to celkom kus. Čo môžeme vybehnúť? By trošku moc skočilo. 16, 17, 18, ja dám tam aj 19 a ako nedávam ju už nejak moc často, ale môžem dať. Jak teraz sa s tým dobre ide, keď ju mám skoro prázdnu, ale ak to mám plné, ak to mám natriskané úplne povrch tou pšenicou, už je to dosť ťažké, neskutočne sa to kýva. A na tých rozbitých cestách fakt ja sa niekedy bojím ísť aj tých 40 po tej ceste. Ako tam, kde viem, že kde je to rozbité, také hupaky, no. Máme tú cestu neskutočne rozbitú. No, jak začali chodiť tie kamióny, to sa rozbilo všetko. Ešte to bolo voľa, kedy si pamätám, neskutočne dávno, ešte keď bola dobrá asfaltka, no proste už. Kde sú tie časy, teraz si hovorím, nech sa už rozpadne konečne tá cesta, nech sa to dá zrovnať štrkom aj pokoj, lebo to je katastrofa, tak to je. Pekne to teraz vedúca zavádza predváhu. Dobre, toto je posledná teda. Posledná z parcele Dolné Holdy a uvidíme potom aký je výnos, inak výnosy nám teraz chodia. Predtým sme bolo 6-9, teraz rátam, že to bude menej, bolo to dosť také mokré, strašne, ja neviem.
sa to nedalo mlátiť poriadne, ešte v tom povalenom to stále ostáva mokré. No, asi nevyskne nikdy v živote. Dobre, som čakal dosť dlho, tak dúfam, že ma stihla odvážiť. No výnos bol, tam bol 6,9, predtým ešte parcela bola 6. A tak, dajme tomu tých 6-7 tón idú tie úrody. Takže na naše podmienky to nie je nejaká veľká katastrofa. Viem si predstaviť niekoho, kto by strašne hromžil za takéto úrody, keby mal 6 tón pšenicu. Ale tak u nás je to celkom, že pohode výsledok, inak jačmene tie vychádzali tiež tak nejak, na jeseň zasiatý bol mal 6-7 alebo nejak približne myslím, a ten čo bol zasiatý na jar mal 6-2 a priemer bolo 6-4, alebo tam bola ešte jedna slabšia parcela a potom priemer vyšiel 6-2 nakoniec. Ale myslím, že tak okolo 6,5 chodili, takže nebol to nejaký brutálny rozdiel. No jarný jačmeň, jarný jačmeň zasiatý na jeseň. Myslím, že som k tomu sa vyjadroval už niekedy, teda sejeme jarný jačmeň, jarinu, ale zasejeme ju na jeseň. Lepšie podmienky, ktoré zapípalo mi, že nemám už viacej rýchlosti dozadu, cúvam na jednotke aj tak už. A včera, ak som išiel okolo tých konárov, čo to tam trčalo do tej cesty, čo to teraz bolo vidieť, hneď mi sklopilo späťak na traktory a nechcelo sa mi to ísť napraviť, samozrejme. Takže som bez spätného zrkadla sem cúval, akože paráda. No, človek sa to aj naučí, keď som 20 razy cúva. No a teraz si ukážeme teda, ako sa to vysypá a vedí, akože robil som s touto vočkou video. Dobre, flašky, už mám plný traktor flašiek, dajte 3. No. Na rukavice sa kašľam, aj tak mám ruky špinavé. Kopa je tu pekná už. Toto si potiahnem. A je to. Vidieť niečo. Ale to už by bolo plné takto. Len boli tu kamiony. A toto už sa zobralo niečo z toho, lebo mala perfektnú kvalitu, tak už sa to predalo rovno. Sa to predalo a uvoľnilo nám to tu trošku miesto. A stoj, necúvaj. Dobre, chytro to vysypeme, veď tam pomaly nič není. Bohe. O, zase nič, no. Nie, 4 tony. Dobre, trošku to aspoň teraz otrasiem, lebo v tých rohoch to lepí. Kolega to neopucoval. Neviem, čo som spomínal, lebo však to má kolega traktor, pán dôchodca. Odišiel na dovolenku cez žatu takto. A teraz nemá kto robiť, tak ja akože robím aj v živočíšnej, ráno porobím živočíšnej a potom idem sem. Čiže to je bomba. A teraz si rukavice dám, lebo toto ohrňať bez rukavic nie bol čo. Tam ide niečo. Zaistíme. Nemám ani čo pucovať. To je paráda. Takto keby to mám vždy, to mám všetko od toho. Od zrna. Zrno je pekné. Zrno je pekné. To, čo prvé mlatili, bolo krajšie, ale aj toto je pekné. No. Takže tak, to je všetko. Viac vám k tomu nemám čo povedať. Ešte možno také, že mám tu na 2 okruhy hydraulické, mám tu 4 páky. Vidno to, neviem. Mám tu 4 páky, zelená, modrá, hnedá, čierna. Mám to na modrej, mám zdvíhanie, mám korbu. A na čiernej mám točenie, riadenie nápravy. Takže riadenie nápravy, teraz mám odomknutú nápravu. A tak.
Dobre, máme rýchlosť 10, musím dať pozor na ramena, aby som sa nezrazil, lebo tento traktor rád dvíha, keď netreba, keď nemá. A som sa tu pekne zasekol v nedeľu o 10:00, o pol 10:00, lebo ramena zdvihnuté, ja zalomený, nie ani sa pohnúť, no, nie ani ramena dať dole. Potom to blblo, furt to chodilo hore a stále na to pozerám. Mi to nedá pokoja, lebo sa zase niečo stane a je zle. No, teraz môžeme ísť, pekne mi plešti slnko. Dúfam, že aj to GoPročko som dobre nastavil, lebo už si ja ani nepamätám poriadne, ako som to mával. Celé mi to je také divné, ako keby som prvýkrát robil tie videá aj teraz. Keď sa počúvam sám seba, tak mi je to také zvláštne. No a toto ma napadlo teraz, keď sme prechádzali cez tú vrátnicu, čo tu je ten brod. No to bolo také zvyšky brodu, ale teda si všetci ešte pamätajú slintačku, krivačku. Tu sme mali brod, toto bolo plné dezinfekcie. A teraz už je to také rozšľahané celé. Rozsekané na kusy. Mali sme tu správne z hranulou, inak tak ako... No, lebo inak to nemáme ako spraviť. No, vypadlo mi to, čo som chcel povedať, tak som to nepovedal. No a môžeme ísť, pokračujeme ďalej, takže ideme teraz na osivovku. Vybehnem na hlavnú cestu. Len to budeme sypať na ďalšiu kopu a neviem, ako to tam budeme sypať, lebo neviem, no. Je to komplikované v tých halách, aj preto máme takéto vlečky, také menšie, aby sa nám tam dalo s tým trošku manevrovať. Máme aj veľké fligle, však samozrejme. Tie boli aj na videách zo Senáži, či zo Senáži som nedával video, či z čoho som dával video. Z hnoja som dával video. Hnoje s nimi vozíme. Až tu je tiež parádny výhľad na cestu. No dobre, no tak si chvíľku počkáme. Teda máme aj tie fligle, tie veľké s postupným čelom, ale tie sú aj tak od hnoja stále neutesnené a veľké je to. V tých halách našich sa s tým nedá manevrovať nejako dobre. Takže máme tieto menšie vlečky a myslím, že nám to funguje dobre, aj tak sa s tým dá odviesť celkom dosť, tých 15 tón, to nám bohate stačí na to, čo my tu máme. Netreba nič viac vymýšľať. No, čo zase rampy pustili. Teraz najväčšia premávka, keď zase idem ja. No, ideme. 11 zase mi tu skočí. Á, dobre. Som bol celkom opatrný na spojke. A kde sú tie časy z 820? Tam sa to tak krásne rozbiehalo všetko. Neviem, už to nejako tiež seká tie rýchlosti všetko, ale už to má svoje roky. 2009 ročník. No. Krásne ma to vodí. Neskutočne, takto je s plnou fúrou, tak ma tu ozaj akurát tak vykotí niekde. No a už sme naspäť tu. Teraz touto ulicou dole. Rovno a dostaneme sa ku kombajnu, kde mlátime, takže ja to tu nechám a potom sa zase vrátim pri kombajnoch, to bude asi najrozumnejšie riešenie, takže tak. No a už som teraz pri tej osivovej pšenici, kolega už zobral za jednu fúru, teraz ja idem zobrať druhú. Lexion momentálne bliká, takže tam už bude plný za chvíľku, asi už aj ten New Holland bude mať toho dosť, tak už aby boli obidva. Povedal, že aj kolega prišiel za mnou, už tam stojí. Na. Dobre, tento akurát presekáva.
necháme. A povie, či by som to zobral aj všetko, už tu je taký jeden záhon. A neviem, ale nebudem to asi riskovať, nech mi nasypú, čo majú a potom zvyšok nechám kolegovi, to si tak rozdelíme a potom zase ja pôjdem už zase na ďalšiu parcelku, tu 5 hektárovú, mám to nejak inde. A nechcem to pchať všetko do jednej fúry silou mocou. Uvidíme, či sa mi otočí, mohli by sme to aj za jazdy vysypať. A rýchlo to zmizne, keď to je takto 4 hektáry, alebo koľko to je, ja neviem. Ozaj hovorím tak okolo 5 a možno, že to je len 4. Kúsok. To aj ten kombajnista musí chcieť a musí trošku predvídať, že hej, že ja s ním pôjdem, ja sa kľudne otočím. No, pôjdeme asi prd. Dobre, asi za stoja vysypeme. Dobre som. Fajn. Myslím, že dobre. Teraz som si to zhodil z hlavy, dúfam, že sa mi to zase bude dať dobre, inak dúfam, že som si to nastavil trošku lepšie, ten záber, čo som pozeral predtým, mi prišiel taký, že to mám trošku, moc mi tam vidno ten strop. A uvidíme inak, aký to bude, lebo tu tá pšenica vyzerá veľmi pekne, že by to mohla byť, že by to mohol byť fajn výnos, no aj to tu pekne stojí, sem tam je niečo povalené, ale iba maličko, iba troška. Kolega zoberie 10 tón, ja 10 tón. Ešte nejakých 10 sa tu nám mať. Či až toľko. Asi nie je až taký veľký kus, čo to je hektár. 2 maximálne. Čo tu ostáva? Tak sa aspoň povozíme, no. Teraz nevidím toho New Hollanda. Či už nebliká. Lexion má aspoň rýchle vysypávanie, ten New Holland mi príde také pomalšie, aj na tej MDVčke to trvá. No asi, aj ten blíka, no jasné. Špekujem s tou kamerou. Čo tam mám 12. Jaj, sa na veľkej rýchlosti rozbieham. Otočíme takto. A mohol by sa otočiť a ísť ešte normálne ťahať rovno, nech ho za jazdy vysypem. Budú všetci vystávať stále. Bude vidieť. Ostane aj ten stať. Sa nikomu už nechce za jazdy sypať na tejto firme, to je strašné. Aj taký pasík dostal mu tu. Chce sa vykašľať. Tento má strašne blízko tú rúru. No, trošku ďaleko som, nevadí, veď to sa už točí toľko, hádam. No, mohol som to okno aspoň odpucovať. Kolega už je tu, inak vočka je to taký štýl ako ja mám, takže také niečo podobné, akorát to má úplne iný podvozok. Taký nižší. Asi sa s tým lepšie ide ako s týmto, možno to toľko nekýva, no. Inak ometajú neskutočne kombajny každú chvíľku, aj teraz vyšiel von, bovie, či ho tam vôbec vidieť, ja neviem. Či ho je na tom zábere vidno. Tak strašne prachuje tam a ešte aj oproti tomu slnku, tak to nevidieť.
Ometajú, strašne veľa sa práši, strašne hrozné, je to kombajny čierne. No a kým to domlátia, začnú parcelku vedľa, no to je taký kanál za kanálom, tak ja sa aj vrátim. Budem naspäť a môžeme pokračovať vo vození. Tam v tej hale budeme to potom sypať na druhú stranu. Nie tam, kde som to vysypal teraz, ale na druhú stranu. Tam začneme sypať druhú kopu. A tak. Už to asi dosypal, ale ani tam nevidím, či ešte vôbec volačo ide. Ešte pár zrniečok. Nevidím. No ako dozadu, keď sa pozriem, tak to nevidím. Trošku späť ako vidím. Dobre. Preťukám. Dobre, môžeme ísť. Zoberiem závodníka.